Tak, žehnám všetkých, čo toto video budú pozerať. I tých, čo s ním budú súhlasiť, aj tých, čo nie. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Čo by ste povedali, keby som povedal, že Panna Mária sú Vysoké Tatry? Dosť bláznivé, čo hovorím? Ja si aj nemyslím. Tak som sa aj pýtal v jednom kostole. Pod Tatrami som bol a hovorím, čo by ste povedali, kto súhlasí s tým, že Panna Mária to sú, alebo je Vysoké Tatry? V starom zákone prorok Daniel mal poznanie Nabuchodonozorovho, sme o tom hovorili v jednom videu, mal poznanie Nabuchodonozorovho sna. A v tom sne Nabuchodonozor, no a teda aj Daniel, prorok, videli obrovskú sochu a videli obrovskú horu. A z tej hory sa bez ruky, odštiepil kameň a ten kameň napálil do nôh tej obrovskej sochy a roztrieskal tie nohy železné, hlinené a všetky tie časti. A ten kameň potom rástol a zaplnil celú zem. Tak hovorí Sväté písmo, Biblia, ak veríme Biblii. Ja som povedal, že neverím, no pravda. Ja verím cirkvi, že všetko, čo je v Biblii napísané, je od Boha. A teda verím Bohu, ktorý cez Bibliu čosi mi hovorí. Ale knižke samo o sebe, ako materii, sa nedá veriť. Teda, ten kameň rástol, až zaplnil celú zem a stala sa z neho čo? Znovu hora. Takže ten kameň, tam je jedna hora, druhá hora, zaujímavé. Kto je ten kameň? Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom nárožným alebo uholným. Podivná vec je to, čo sa stalo od Pána. Veď v našich očiach obdivuhodná. Ten kameň je Ježiš Kristus. Pochybuješ o tom? Ja nie. A ten kameň sa bez ruky z tej hory odštiepil. Z koho sa počal Pán Ježiš? Galatianom to hovorí, že zo ženy počala Mária bez muža, teda bez prispenia človeka. To je ten význam, bez ruky. Panna Mária počala bez muža, bez človeka, bez prispenia, bez práce človeka. Panna Mária počala z Ducha Svätého. Dávam tu taký obrázok z tej plachty veľkej. Teda, tá hora, vidíme tu oblak, ten oblak reprezentuje Ducha Svätého. Tie tri blesky, keďže teologicky vieme, že všetky diela ad extra, to znamená navonok, Boh tvorí, teda v Trojici, spolu, celá Trojica, ale pripisuje sa to Duchu Svätému. Preto je to takto tu nakreslené. Môj priateľ mi to pekne nakreslil, túto horu. Takže, tušili by ste, že Daniel prorok hovorí o Panne Márii? No hovorí. Panna Mária je hora. Keď všetci protestanti, vy, ktorí ste protestanti, bratia a sestry, všetci sme bratia a sestry od Adama a Evy, nie? A keď sme pokrstení, tak máme ďalší dôvod sa nazývať bratmi a sestrami. Čo som chcel povedať? To, že všetci bratia a sestry, aj protestanti, ktorí tak sa nazývate, alebo evanjelikáli, čokoľvek,
ktorí uznávate Sväté písmo, aj ktorí neuznávate, aj ktorí sú hinduisti, buddhisti. Kto nepozná katolícku, keď to tak poviem trošku nezvykle, Pannu Máriu? Kto nepozná? Na celom svete každý ju pozná. Vy, ktorí hovoríte, a jak to, že katolíci sa kláňajú Panne Márii, čo je blud, hej? To není pravda, že sa jej kláňame, i my si ju uctievame. Proste viete o Panne Márii. Proste všetci o nej vedia. Pretože Panna Mária je hora. A horu nemožno nevidieť. A preto je Panna Mária Vysoké Tatry. Dá sa tak povedať? Nie, síce Tatry vysoké, ale je hora, z ktorej sa odštiepil bez ruky kameň, ktorý potom rástol a zaplnil celú zem. Ja vás žehnám mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.